Je 6.6. pre žiakov v Srbsku posledný deň riadneho vyučovania v školách. Vitajte pri správach. Špeciálny predstaviteľ Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslav Lajčák dnes vyhlásil, že potom, ako sa včera spolu s vyslancom Spojených štátov amerických pre Západný Balkán Gabrielom Escobarom stretli s premiérom dočasných prištinských inštitúcií s Albinom Kurtim, sú hlboko znepokojení situáciou na severe Kosova a Metochie. Od Kurtyho žiadali kroky, ktoré by smerovali k zmiereniu situácie, aby sa vyhlásili nové voľby a navrátil dialog. S cieľom nájsť riešenie tejto krízy Lajčák a Escobar majú na programe dnes večer návštevu Belehradu. Prezident Alexander Vučić povedal, že zajtra zverejní nové plány a program, že občania môžu očakávať dôležité správy týkajúce sa aj politiky, aj ekonomiky. Predsednička vlády Anna Brnabičová vyhlásila, že s prezidentom Vučićom a ministrom financií Sinišom Malým pracovali na kalkuláciách a výpočtoch s cieľom zistiť, čo sa môže dodatočne podniknúť, keď ide o ekonomické aj politické opatrenia. Doložila, že občania budú spokojní s opatreniami, ktoré budú zverejnené zajtra. Prenos sa začne o 20. hodine z Paláca Srbsko. Premiérka Anna Brnabičová dnes pri kladení základného kameňa výstavby Národného volejbalového tréningového centra v Belehrade vyhlásila, že Srbsko sa stalo svetovou silou vo volejbale a že volejbalisti aj volejbalistky od roku 2017 získali 34 medailí, 13 zlatých, 12 strieborných a 7 bronzových. Brnabičová obišla práce spolu s ministrom športu Zoranom Gajičom a ministrom pre verejné investície Markom Blagojevičom. Národné volejbalové tréningové centrum bude mať rozlohu 20,3 tisíc metrov štvorcových a hodnota projektu je 22,4 miliónov eur. Práce by mali byť ukončené za menej než 2 roky. Budú sa tu nachádzať 3 tréningové haly, 2 haly s pieskom pre plážový volejbal, ubytovacie zariadenia pre športovcov, sprievodné športové objekty, kancelárske priestory, zdravotné stredisko, posilňovňa, športová ambulancia a 2 garáže. Sezóna letných dovoleniek sa pomaly začína a mnoho občanov Srbska pri cestovaní prekračuje aj hranice so Severným Macedónskom. Ešte koncom marca minister výstavby, dopravy a infraštruktúry Goran Vesić a jeho macedónsky kolega Blagoje Bočvarsky podpísali dohodu o zavedení integrovaného systému vyberania mýta používaním elektronického zariadenia. Vtedy bolo povedané, že elektronické platenie mýta medzi Srbskom a Severným Macedónskom bude spustené počas letných mesiacov. Podľa tvrdenia predstaviteľov spoločnosti Putevi Srbie, všetky prípravné práce sú vykonané a elektronický platobný systém bude spustený do prevádzky od 15. júna. Na nepríjemné prekvapenie učiteľov a rodičov, no vyzerá to, že na príjemné prekvapenie žiakov dnes bol posledný deň riadnej výuky v základných a stredných školách v školskom roku 2022-2023. V dôsledku tragédií, ktoré otriasli spoločnosťou, vláda rozhodla ukončiť školský rok o 2 týždne skôr. Brány školy však zostávajú otvorené do 20. júna pre tých, ktorí si chcú opraviť známky, ale budú sa organizovať aj doplnkové hodiny, exkurzie a iné. S mikrofónom sme oslovili u osmakov v základnej škole hrdinu Janka Čmelíka aj riaditeľa. Podpisujeme sa za kraje. Toto nám je posledný deň. My sme osmaci a toto nám je posledný deň v škole. Bude aj nejaký slavnostnejší program? Áno, zajtra. O 6 hodín. Kde? V pozorišni tej sále. Divadelní sále. No. Ako ste vy zareagovali, že už končí školský rok tak predčasne? Mne vyzleda tak chytro prešiel čas, ani som na to veľa neobracil pážňu. A evo, už sa zakončilo všetko. Všetko už na konci. Aj... Ako si ty reagoval? Ja som reagoval, to viem takto prišlo. Týchto 8 rokov viem tak prišlo. Konec školského roka je dnes, práve dnes, 6. jún, znamená pre všetkých žiakov a od 7. znamená od zajtra do 20. júna, ako bolo plánované školským kalendárom, budú iba aktivity toho typu doplnkové, dodatkové, nejaké opravenie známok, aj nejaké mimo vyučovacie aktivity.
Dnes sa v priestoroch Domu pre staré osoby v Mestskom parku v Starej Pazove konala prednáška na tému Význam prevencie v boji proti obchodovaniu s ľuďmi, ktorú zorganizovali Červený kríž Stará Pazova, Centrum sociálnej práce Stará Pazova a Centrum pre ochranu obetí obchodovania s ľuďmi. Cieľom prednášky bolo zvýšiť povedomie občanov o tejto problematike, aby si boli vedomí rôznych nástrah, ktoré vedú k obchodovaniu s ľuďmi, pretože ide o závažný spoločenský problém, zločin a ťažké porušenie ľudských práv. V Belehrade existuje Centrum pre ochranu v boji proti obchodovaniu s ľuďmi, ktoré v rámci svojho systému sociálnej ochrany ponúka podporu obetiam, pričom najčastejšími obeťami sú dievčatá predané do zahraničia, no nezriedka sú to aj prípady, keď zamestnávateľ naláka zamestnancov na nereálnu ponuku práce, ktorá sa vykonáva v zahraničí. Včera večer v galérii Mire Brdkovej bola otvorená nová výstava. Ide o práce malého formátu Združenia výtvarných umelcov úžitkového umenia a dizajnérov Srbska. Vystavených je tu 49 diel, autormi ktorých sú súčasní umelci rôzneho veku. Malý formát znamená, že sa pracuje na ploche 25x25 cm, pričom technika je ľubovoľná od maliarstva po grafiku. Ako povedala členka poroty výstavy Snežana Vujnovičová, aj týmto spôsobom sa udržiava kontakt s umelcami po celej krajine a je veľmi zaujímavé sledovať, ako si ktorý umelec poradí s takým malým formátom, pretože každý jeden má svoj zaujímavý rukopis, svoju pečať. Výstava sa koná už po 15. krát a má putovný charakter, koná sa v 8 srbských mestách. Návštevníci si po prezretí diel môžu vybrať jedno, ktorému dajú svoj hlas a to dielo, ktoré získa najviac hlasov, bude odmenené. V Starej Pazove bude táto výstava dostupná verejnosti do 25. júna. V sobotu 10. júna bude v Starej Pazove v divadle Živo a veselo. Už po 29. krát sa tu bude konať prehliadka slovenskej detskej divadelnej tvorby Festival 3x. V rámci programu, ktorý bude tohto roku nesúťažného charakteru, sa predstavia 4 súbory zo Starej Pazovy, Selenče, Pivnice a Kleku. Začiatok, teda slávnostné otvorenie festivalu, je na programe v sobotu o 10. hodine. Vstup je voľný a všetci milovníci divadla sú srdečne vítaní. V hľadisku bude sedieť detská porota, ktorá podľa svojho hodnotenia udelí ceny tým najúspešnejším. Medzi predstaveniami v prestávkach budú prítomným deťom ponúknuté zaujímavé obsahy, napríklad maľovanie na tvár. Predstavený bude projekt Slovenského vojvodinského divadla, do ktorého sa záujemcovia budú môcť prihlásiť. Festival 3x organizujú Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, obec Stará Pazova, Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov a Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka. Podujatie podporil Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí a Matica Slovenská v Srbsku. V Belegiši na pravom pobreží Dunaja sa pod zastrešovateľom jazdeckým klubom Mirela stretávajú milovníci koní, ktorí majú radi nielen jazdu na koni, ale aj prírodu a dobrodružstvo. Tento víkend po prvýkrát v Srbsku bude predstavená tzv. Fríska rasa koňa. Ako vyhlásil zástupca predsedu jazdeckého klubu Mirela Bojan Novoselac, prítomní tu budú predstavitelia lokálnej samosprávy obce Stará Pazova, ako aj holandský ambasádor. Podujatie sa bude organizovať obidva víkendové dni, aj v sobotu, aj v nedeľu a dozvedieť sa tu môžete viac o tejto rase frískeho koňa, ktorý má hustú hrivu aj chvost a v oblasti podkolenia má dlhú srsť. Z elektrodistribúcie zverejnili, že vo štvrtok 8. júna bude vo Vojke v čase od 9. do 14. hodiny odstavený elektrický prúd v uliciach Brate Kočiaševič, Sáve Čobanoviča od začiatku po číslo 18 a 19, Novosadská ulica, Brate Ninkovič, Nikole Pašiča, Sáve Kovačeviča, druhá časť, Kara Ďordeva, Sokače, Stevana Popova, Nova, Sestara Grujič, Baštovanská, Nikole Filipina a ulica Janka Čmelíka. Obec Stará Pazová má dvoch svojich predstaviteľov na 17. majstrovstvách Srbska v šachu jednotlivcov. Tie začali dnes v Sente. Medzi najlepšími šachistami krajiny v ženskej konkurencii súťažiť bude Mária Stankovičová zo Staropazovskej obce zo šachového klubu Bánovce Dunaj. V mužskej konkurencii sa predstaví veľmajster Alexander Indič zo Starej Pazovy, ktorému sa už niekoľkokrát podarilo získať titul majstra Srbska. Majstrovstvá sa konajú v Sente v hoteli Fantasia
gymnastiko a zúčastňuje sa tu 10 najlepších domácich šakistov zo ženskej a 10 z mužskej skupiny. Majstrovstvá trvajú do 14. júna. Z 7. júna bude podľa meteorológov oblačno, opäť s možným slabším krátkotrvajúcim dažďom. Teploty sa budú pohybovať v rozmedzi od 14 do 24 stupňov a čo sa týka vetra, fúkať bude slabo s premenlivým smerom. Tri mužské mená sú teraz aktuálne vo vojvodinskom kalendári. Dnes meniny oslavuje Radoboj, zajtra Borislav a Robert. Páni, všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.